Pozdravujem. V tomto krátkom videu by som vám chcel predstaviť tento 28 cm dlhý kuchynský kartáč určený pre čistenie v domácnosti v prostredí kuchyne. Kartáč je vyrobený z plastu s takouto gumovou ručkou, ktorá má protišmikovú úpravu, takže sa veľmi dobre drží v ruke, aj keď je mokrý. Táto časť, tieto štetinky sú veľmi odolné, pevné, plastové, vytočené takto do bokov, aby sme vedeli pri čistení hrncov alebo iného kuchynského náčinia sa dostať presne tam, kde potrebujeme. Opačná strana je takto vytvárovaná do takej škrabky, ktorou môžeme odstraňovať hrubé časti, respektíve pripečené pri prischnuté časti jedál. Tá konštrukcia je taká masívna, veľmi veľa toho vydrží. Odporúčame do kuchyne ako príjemného spoločníka pri našich domácich prácach.